No, ale zase napríklad, ja myslím, že to môžem z osobnej skúsenosti no? tento výskum tiež potvrdiť, lebo moja manželka je vegetariánka. Už veľmi dlho. A naozaj s tým libidom mne sa veľakrát stalo, že večer som sa tak už obchal pod tú perinu, aj tam tak zavrčal, že vrrr. A videl som, že to vôbec nefunguje. Že on sa tak otočil, hovorím, dneska ma bolí ma hlava. A mne hneď, jak jem to meso, tak hneď to zaplo a hovorím, že hlavy sa ani nedotknem. Ale prečo vrčíš, keď ideš do postele? Pradie. Je pradie. To je iné. Podľa vrčí. Alebo pradie. To sa zle len... To je taký starý vtip, ako boli dvaja manželia v zoologickej záhrade a neviem, ako sa stalo, ale otvorili sa dvierka na klietke a na manželku sa vrhol orangután. Ona kričala: Jožo, prosím ťa, čo mám robiť? A on hovorí: povedz mu, že ťa bolí hlava.